Takže ahojte všetci, to som ja Tomáš a v tomto videu by som sa chcel v prvom rade poďakovať všetkým tým, ktorí mi zaslali priaznivé a samozrejme aj nepriaznivé komenty. Čo sa týka tých priaznivých, tak tie ma veľmi tešia, a čo sa týka nepriaznivých, tak pokiaľ sú na inteligentnej úrovni, tak si ich beriem k srdcu a snažím sa veci zlepšiť. Takže v tomto videu by som chcel trošku poodhaliť, ako obchodovať tieto custom bets. Vlastne ako som vysvetlil predtým, systém je veľmi jednoduchý. Stávkujete, či cena bude vyššie alebo nižšie v nejakom určitom čase. Podľa mňa je toto skvelý systém, ako povedzme hedžovať svoje pozície. Pokiaľ máte stratovú pozíciu, tak v tomto prípade môžete znižovať svoje straty, alebo na druhej strane môžete, pokiaľ máte úspešnú pozíciu, ktorá vám zarába, tak v tomto prípade môžete zvyšovať svoje zisky. Ďalej je to skvelý systém, pokiaľ sa na trhu nič nedeje. Ako môžem ukázať v tomto grafe jednoduchom, euro-dolár. Počas noci cena padla povedzme viac ako 150 bodov. A v ranných hodinách už nejaká príležitosť na otvorenie pozície ani nebola. Pokiaľ ste ju otvorili, tak buď bola v mínuse, alebo na nule, alebo s malým ziskom. Ale keď sa pozrieme na custom bets, vlastne tu behom 2 hodín, myslím, že od nejakej 13.20 do 15.20 som obchodoval tieto custom bets. A ako si môžete všimnúť, tak kľudne si môžete zobrať kalkulačku a vyjde vám, že zárobok je viac ako 100 libier behom 2 hodín. Čo by som chcel vysvetliť k tomuto je vlastne systém, akým ho obchodujem. Samozrejme vždy treba čakať na správny moment. A keď si počkáte na správny moment, otvoríte stávku, povedzme, že za 10 libier, a pokiaľ bola neúspešná, tak ďalšiu otvoríte za 15. A ďalej pokračujete, vlastne čakáte na ten správny moment. To je druhá strana. Táto stávka bola mínusová za 10, tuto som skúsil dať za 13, ale čo sa stalo, bolo to, že cena sa otvorila na 90,4, ale na tej istej hranici sa aj cena uzatvorila. Takže tam bola strata 50% z vkladu, vlastne, alebo z výšky vašej stávky. Samozrejme na ďalšie som zvýšil a dostal som tú stratu späť plus malý profit. Tu si môžete všimnúť minus 11 a plus 15,52. Čiže ak jednu stratíte, druhú dáte vyššiu. Tým pádom vlastne získate vašu stratu späť plus malý profit. Také isté niečo ako pri kasíne, akurát to, že tu nehráte proti kasínu, ale tu ste vlastne na finančnom trhu, kde máte veľa vymožeností a kde máte veľa indikátorov, ktorí vám ukážu vlastne smer, ktorým sa cena hýbe. A ako si môžete všimnúť, tak z 20 obchodov, čo som vám ukázal, tak 15 je výherných, jeden bol vlastne polovica stávky mínusová a 4 boli stratové. Samozrejme treba, ako som povedal, vždy si počkať na správny moment a treba vedieť, ako tieto binárne opcie obchodovať. V inakšom prípade môžu byť veľmi nebezpečné a môžete veľmi rýchlo stratiť peniaze. Samozrejme to, čo vám tu ukazujem, není žiadna nápoveda a samozrejme, že nezodpovedám za žiadne straty, ktoré by ste utrpeli v prípade, ak by ste skúšali obchodovať na vlastné riziko. Takže to by bolo zatiaľ odo mňa všetko a ak sa chcete dozvedieť viacej, tak kompletný návod, ako obchodovať aj tieto binárne opcie, je v e-booku a vlastne keď si zakúpite e-book, tak k nemu dostanete aj prístup na portál, kde sú videá a kde je vysvetlené vlastne aj ako obchodovať tieto custom bets. Takže poslednú vec, ktorú by som chcel dodať, je vlastne ľudia sa ma pýtajú, s akým kapitálom je dobre začať tieto custom bets. Tak ono je to vždy individuálne, v prvom rade to musia byť peniaze, ktoré si môžete dovoliť stratiť. V žiadnom prípade to nemôžu byť vaše posledné peniaze, pretože ak sa o ne budete báť, tak veľmi ľahko o ne môžete prísť. Ja osobne som začínal so 400 librami a tie sa mi podarilo behom 6 týždňov otočiť na viac ako 4000. V dnešnej dobe sa snažím držať ten základný kapitál nejakých 1000-1200 libier a pravidlo je také, že vždy
po 2 týždňoch vlastne ten môj zárobok si vyplácam, pretože není dobre držať príliš veľa peňazí na účte. Aspoň to si myslím ja osobne, pretože ak tam máte viacej peňazí, tak vás to láka viacej riskovať, čo vôbec nie je dobré. Tu si musíte uvedomiť to, že není to žiadny hazard a je to vlastne vaša práca a musíte nasledovať vlastne vaše pravidlá, ktoré ste si stanovili. Takže to by bolo zatiaľ odo mňa všetko a ešte by som chcel upozorniť, že obsah tohto videa je čisto iba náučný a informatívny a v žiadnom prípade vám nedávam žiadne rady, ako stávkovať alebo ako obchodovať. Takže obchodujte s peniazmi iba, ktoré si môžete dovoliť stratiť a toto video je čisto iba informatívne, takže nezodpovedám za žiadne straty, ktoré by ste v akomkoľvek prípade utrpeli. Takže zatiaľ ja dúfam, že žiadne neutrpíte a že všetko bude v poriadku. A zatiaľ čaute.